práve preto sme tam, kde sme. Ono v tom živote sa nič nedieje len tak zo srandy. A každé tzv. Náhody sa dejú s nejakým zmyslom, lebo tu platí ten základný krásny zákon, a to je príčina a následok. Nečudujme sa, keď robíme niečo dlhodobo negatívne, v negatívnom nastavení, že po istom čase sa na to začne zase vrácať z inej strany. V rôznych formách. My si to len nevieme vysvetliť. O tomto alebo do tejto témy hodne zabrdá etikoterapia, čiže súvisí už s tým fyzickým zlým pocitom, lebo teda naozaj tá myšlienka, že za každou nejakou myšlienkou je pocit. Tak moja otázka je, že ako vieš pomôcť, alebo či sa ti už podarilo aj tie fyzické veci nejako bolesť, alebo konkrétne dlhodobé niečo, povedzme dlhodobo má niekto problémy s očami, krížami a tak ďalej. Teraz čo poviem, isto sa veľa hlavne lekárov bude smiať. Alebo povie, to je šarlatán. Ako, máte na to právo, ale jednoducho jedného dňa pochopíte, o čom hovorím. Medicína hodnotí naše telo na základe nejakých, aj z hľadiska biochemických procesov. V našom tele sa odohrávajú procesy, ktoré sú nastavené automaticky a to súvisí nielen tým, že to tak máme nejako nastavené, to súvisí s našim podvedomím. Ale málo kto sa zamyslel nad tým, že prečo daný biochemický proces vlastne vzniká. A to je len preto, lebo to riadi vaše podvedomie. To je všetko. Preto jeden človek môže byť zdravý, a druhý môže byť chorý. Preto sú v tom istom prostredí. Je to všetko o našom podvedomí, o tom, ako myslíme. A ako myslíme je len výsledok nášho podvedomia. No tlačí sa teraz otázka, že či ty nemávaš problémy, či sa tebe nič nedeje po zdravotnej stránke. Áno, mám. Tu nejde o to byť dokonalý. Neexistuje dokonalosť. A aj Dalai Lamu sa kedysi dávno pýtali, že či sa nikdy nevie naštvať. On povie, áno, viem. A trvá mi to veľmi krátko. To znamená, ide o ten čas. To znamená, keď mi niečo trvalo predtým 5 rokov a dneska mi to trvá hodinu, tak to je posun. Toto sa u mňa veľmi zmenilo. Veľmi, čo sa týka na klienta, na rodinných príslušníkov, na seba samú, proste ako to je dvojminútová záležitosť. Áno, ono je to jednoduché. My buď používame ten svoj program alebo tú svoju hlavu skutočne na tie veci, ktoré nás podporujú, alebo veci, ktoré nás oslavujú. A robíme to vedome či nevedome. Nie je to dôležité. To, že to nikto nechápe, to nikoho nezaujíma. To je ako neznalosť zákona neospravedlňuje. Proste to tak je. To je vždycky ten výsledok. Deje sa mi niečo inak v tej realite. Ja mám pocit, že som dospela do toho stavu, že to vidím. To, čo som ti napríklad poslala, že kým sa tomu brániš, tak ti to rastie. Keď sa na to pozeráš, tak to mizne. A jednoducho sa mi x-krát deje, že ja to vlastne pozorujem. Teraz som sa rozlúčila s jedným veľkým klientom. Hej. Definitívne sme si dneska povedali, že také pekné, že dovidenia. Jeden z najväčších obratov minulý rok mi robili. A normálne cítim ako totálnu pohodu, pokoj, dokonca radosť, lebo ja už som tam naozaj necítila radosť. No pretože ty si toho klienta nemala, už v minulosti si ho mala štandardne, kvôli podvedomému strachu. Ty si teda natrápila, nadrela, ale v dnešnom momente to je preto, lebo si to pochopila a povedala si, ja síce chcem klientov, ale mne je šuma fuk, či to, čo ja od neho chcem a zároveň odo mňa bude veľký, stredný alebo malý. Je to nepodstatné. Dôležité je to, aby to chcel. Pravdepodobne tento klient to nechcel. My sme sa ocitli úplne v rovine, že on vedel presne, čo chce. My si to vyjasnili. A ja som povedala, že ja chcem toto. Už sa nám to proste veľmi malý prienik, hej? A čo tomu dovolilo? Len tá pravda. Máme sa radi, ale veľa sme spolu urobili a je ten čas proste. Vrátim sa k tej tvojej otázke súvisiacom s tým zdravím a s tým, či sa mi niečo nestalo. Jasné, každému človeku sa deje. Ale to v tom živote sa nedieje niečo náhodou. Toto je to kľúčové pochopiť. Keď som bol minulý rok na lyžovačke a vyvalil som si práve koleno, tak jednoducho to nebolo preto, lebo náhoda, ten plot tam náhodou stál. Áno, v tom našom ľudskom, jasné, že to bola náhoda, ale v tom takom uvedomovacom, no tak to nebola náhoda, jednoducho rozkvitlo moje ego a to ma skosilo. Ale len vďaka tomu som sa rapidne posunul a o tom to je. My keď pochopíme príčinu choroby, tak my ju uvedomením a v tom nasmerovaní sa v tej ceste jednoducho tá choroba, to podvedomie nad tým zvíťazí.
zvíťazí v tom zmysle, že ten organizmus nastavím. Ja si dovolím tvrdiť, že naše telo je absolútne dokonalý stroj, ale absolútne dokonalý. Vyrieši absolútne všetko, proti čomu sa, respektíve s čím sa potýka. Absolútne so všetkým. Len to, či mu to dovolíme. Poviem to na chôdzi, popíšem to prostredníctvom chôdze po žeravom uhli. Isto z vás niektorí boli na tej chôdzi na žeravom uhli, veľmi veľa ľudí nebolo. Či črepy, oceľové drvoty, to je nepodstatné. Jednoducho, je to o tom, je to malá predpríprava. Keď si predstavíme, že to uhlie má 600, 800, možno 900 stupňov, pragmaticky nie je možné, aby sa na človek nespálil. Keď dáme tam svalovinu, tak máme z toho steak. A my aj tak sa nespálime. Jasné, medicína to zase zdôvodní. Sú tam vzduchové nejaké povrchové napätie, blablabla. Častokrát tí ľudia, ktorí o tom hovoria, tomu sami neveria. Hej. Ale OK, máme dôvod. A teraz sa poďme pozrieť na to z iného pohľadu. Jednoducho, že to telo to za nás vyrieši. Že ten náš najvýkonnejší počítač, ktorý keď zrátame tú kapacitu nášho mozgu a zrátame všetky počítače na svete, tak nesiaha do kapacity mozgu jedného človeka, tak potom pripustme, že čo ak je to tak, že pokiaľ sa správne nastavíme, to znamená v tomto prípade na ten cieľ, to miesto, kde mám prísť, a nepozerám sa pod nohy, to znamená v tom živote, nepoložím si otázku, a ako to dosiahnem, nesnažím sa to pochopiť, tým pádom ten mechanizmus mi to nastaví automaticky tak, že sa nespálim. A čo to je tak aj v živote?